Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto našej špeciálnej série s majstrostiel sveta v hokeji 2022 vo fínskych Helsinkách a Tamperách. Máme za sebou ďalšie hokejové udalosti, ďalšie hokejové zážitky, Tentokrát výnimočne za trošku viac než 24 hodín a to z toho dôvodu, že včerajší diel som natáčal trošku netradične pred začiatkom toho daného dňa, a to z toho dôvodu, že e, ešte deň predtým boli odložené dva zápasy na neskoršie časy kvôli problémom v našej helsinskej hale, tým pádom obidva zápasy našej skupiny a boli kúsoček preložené a tým pádom, že som nemal výsledok z jedného zápasu z našej skupiny, tak vtedy som proste nevedel natočiť video v tom takom klasickom čase medzi 6. až 7. večer, respektíve podvečer, ale aj z toho dôvodu, že v tom čase som nebol doma, takže tým pádom e, sa tam nemalo, som nemal ako natočiť vlastne to video. Ale už teraz konečne, dámy a páni, e, sa vraciame späť do nášho klasického formátu, teda medzi predposlednými a poslednými zápasmi daného dňa. Ďalšie informačné video, ako, e, ako stojí e, stav a ako to vyzerá po ďalších zaujímavých zápasoch na MS22 vo Fínsku. Takže, dámy a páni, ja to nebudem zbytočne naťahovať, nebudeme chodiť ho okolo horkej kaše. Dneska si ešte raz v rýchlosti zhrnieme e, včerajšie výsledky zápasov. Takisto si zhrnieme vlastne aj možno ešte v rýchlosti si môžeme aj zo štvetka zhrnúť výsledky zápasov a samozrejme sa pozrieme na ešte zvyšok dnešného programu aj na výsledky dnešných doterajších zápasov plus zajtrajší program a ešte aj na aktuálny bodový stav v obi dvoch skupinách takže máme sa na čo tešiť, dúfam, že ste pripravení ja takisto, no a poďme rovno na to Takže čo sa týka štvrtka 19. maja, tak tam sme si už síce hovorili včera e, do obeda, ako to dopadlo, ale ešte raz v rýchlosti si to môžeme povedať. Takže e, dozatiaľ v zápase Nemecko-Dánsko najmenší výsledok, aký len môže byť na majstrovstvách e, a aký môžete dosiahnuť v nejakom zápase keďže v hokejovom zápase musí byť vždy presne určený víťaz, nemôže zápas skončiť remizou 0-0, ani 1-1, a hoci ako inak, s rovnakým výsledkom, proste hokejový zápas musí mať svojho presného víťaza. No a z jedného jediného gólu zápasu víťa, zvi, zišlo víťazne Nemecko nad Danskom 1-0, potom USA ako favorici poradil s Veľkou Britániou 3-0, Kanada, ďalší favoríci, poradil s Kazachstanom 6 -3. No a v podstate taký tiež jemnúčký favorit naši bratia Češi si poradili s Lotišmi 5-1. Takže toto boli ešte tie štvrtkové zápasy v rýchlosti. No a teraz sa ideme pozrieť na tie včerajšie zápasy e, z 20. maja, teda z 5. 20. maja. Opäť boli iba 4 zápasy v jednom dni, takže pokračuje... Takže vlastne pokračuje tá ako keby séria tých štyroch zápasov za jeden deň, ale už, už vlastne naposledy, keďže už dneska bolo až 6 zápasov, respektíve ešte sa odohrali len 4 zo 6. Takže včerajšie zápasy, takže e, najskôr tie poobednejšie o 15.20, Nemecko, Taliansko, tak Nemci... E, 9 gólov. Zatiaľ sme sa stále nedostali na ten dvojciferný počet gólov u nejakého týmu počas jedného zápasu. Ale zase máme tu nový rekord, pretože zápas Nemecko-Taliansko skončil výsledkom 9-4 pre Nemcom. Ale keď sa ešte vrátime do minulosti na, na sobotu 14. mája, čo bol iba druhý hrací deň, tak tam sme mali prvý najväčší výsledok šampionátu, a to Dánsko kazachstan 9-1, čo je dohromady 10 gólov na zápas. Ale tu to bolo od kúsoček viacej, a to konkrétne 9-4 výsledok pre Nemcov, čo znamená, že sme navýšili ako keby ten rekord v počte gólov na zápas o ďalšie 3 góly, tým pádom 13, zápasov v jednom, 13 gólov v jednom zápase, tým pádom nový rekord týchto majstrovstiev, najvyšší výsledok dozatiaľ. Takže gratulácia Nemecku s takýmto vysokým počínom na talianskom, ktoré ale musím povedať, že na to, že strelilo 4 góly, tak im to rozhodne nedali zadarmo. Takže naozaj veľmi ťažký zápas, ale e, myslím si, že asi zaslúžená výhra pre Nemecko, keď s takým veľkým náskokom e, 9-4. Takže gratulácia. No a v zápätí zaslúžená výhra pre domácich Fínov, ktorí si úplne hravo poradili s Veľkou Britániou a vyhrali jednoznačne 6-0. No a potom včerajší náš zápas, ktorý som ja možno aj našťastie chvála Bohu nevidel, pretože akurát je v tom čase som streamoval a plus ešte v tom istom čase išlo aj čo ja viem. No ale ten včerajší náš zápas, môžeme byť radi, ako to dopadlo, že ešte chvála Bohu, že v riadnej hracej dobe sme vyhrali tesne 4-3. Ale väčší prúser je to, že proste proti najľahšiemu súperovi, akože sme ešte dokonca prehrávali. Začal zápas veľmi dobre, vyhrávali sme 1-0, ale ešte do konca prvej tretiny sme mali dve vylúčenia a z obi dvoch vylúčení obidve pre, obi presilovky Kazaši využili a dostali sa do vedenia 1-2. Potom, e, potom sme tuším my dorovnali na 2-2 a ešte sme potom dali ďalší gol a znova sme sa dostali do vedenia na, na 3-2. Kazaši potom zase trošku dorovnali, ale už teraz iba na, na remízu, na 3-3, ale potom sme to už nejako ukočírovali v závere a v závere sme strelili dôležitý štvrtý gol, ktorý nás posunul konečne po troch prehratých súbojoch po sebe k druhému víťazstvu na majstrovstvách. Tým pádom ďalšie 3 body do našej tabulky, čo znamená, že máme 6 bodov z možných 12, ktoré môžeme ešte získať v vodzovkách, pokiaľ vyhráme aj tie posledné dva zápasy v skupine. Takže 6 bodov, čo je málo po 5 zápasoch, ale stále ešte u vodzovkách stále to máme vo vlastných rukách, aj po tomto zápase, čo je, veľmi do, čo je to najdôležitejšie. A rozhodne si nesmieme dovoliť ani jednu prehru a už vôbec nie remízu. Takže v podstate v posledných dvoch zápasoch jedine, čo si jediné, čo si môžeme dovoliť, je plný trojbodový zisk v riadnej hracej dobe za víťazstvo. In, e, inakším spôsobom cesta tudy nevede. Takže ja, my veríme, že sa nám to podarí. Takže tým pádom náš zápas s Kazachstanom dopadol dobre. Vyhrali sme v riadnej hracej dobe, síce tesne 4-3, ale vyhrali sme. A akým spôsobom na to sa už história pýtať nebude. Ale hlavné je, že sme vyhrali ale jadnej hracej dobe a získali sme plné 3 body, takže za to môžeme byť radi. Takže Kazachstan, Slovensko 3-4. No a veľký, no a zaujímavý súboj bol ešte súbežne, súbežne s našim hraným zápasom, kde to skončilo rovnakým výsledkom, ale zápas dospel až do samostatných nájazdov a to Lotyšsko-Rakúsko, ktoré zbiera jeden bod za druhým z remíz vo svojich zápasoch. No a ďalšia remíza pre Rakúsko. 3-3 po riadnej hracej dobe, ale nakoniec to boli po samostatných nájazdoch Lotyši, ktorí tuším vyhrali prvýkrát na šampionáte, ale nie som si istý. Takže obrovská gratulácia pre Lotyšov. Aj keď iba za dva body víťazstvo, ale každé víťazstvo je pekné a aj dva body môžu pomôcť. Takže gratulácia Lotyšom. Gratulácia Lotyšom. A ďalšia remíza pre Rakúsko, to už je tuším tretia remíza pre Rakúsko. Takže ako síce po bodíkoch zbierajú tie tie remízy, čo je pekné, ale či to bude postačiť na nebodaj šokujúci postup, prípadne záchranu, aby sa udržali v kategórii, tak uvidíme, uvidíme. No, tak aby sme si to zhrnuli v rýchlosti, takže včerajšie 4 zápasy z 5. 20. maja, takže Nemecko-Taliansko zatiaľ najvyšší výsledok doterajšom, doterajšieho šampionátu 9-4, potom domáce Fínsko hladko zdolalo Britov 6-0. Naši slováci to dokázali a konečne získali 3 body. A vôbec nejaké body od našej prvej výhry proti Francúzsku v úvodnom zápase. Takže výhra nad Kazašmi 4-3. No a, no, a no a potom lotyšsko rakúsko po samostatných nájazdoch 4-3 pre Lotyšsko. Tak. Tým pádom máme zhrnutý včerajší deň no a ideme na dnešný veľmi bohatý program, pretože dnes až 6 zápasov, už 4 boli odohraté. Takže poďme na to, poďme na to, poďme si povedať, ako to zatiaľ dneska vyzerá. Takže obedňajšie za prvýkrát od, od minulej nedele sme mali konečne aj obednejšie zápasy, ktoré začali o 1120. No a ten prvý Dánsko-Francúzsko dopadol jednoznačne v podaní Dánov, vyhrali 3-0, takže gratulácia Dánsku. No a potom, no a potom USA Švédsko, veľký šláger dnešného dňa, spoločne aj s ďalším zápasom, ale k tomu sa dostaneme o chvíľu. No a ďalšia remíza, no ale tentokrát zápas skončil o trošku skorej, pretože zápas dospel iba do predloženia ale Američania to zvládli a zdolali veľkých favoritov na titul Švédov. E, 3-2 po predložení, čím trošku pomohli domácim Fínom, aby sa opäť vrátili na prvú pozíciu v ich skupine B. No a ešte väčší šláger určite bol e, v našej skupine A a vzájomný súboj o prvé miesto v našej skupine A a možno aj teoretický Uh, už tak teoretická nápoveda, že kto sa možno aj stane celkovým víťazom našej skupiny A. Pretože Kanada a Švajčiarsko mali pred dnešným zápasom obidvaja po štyroch zápasoch zhodne po 12 bodov, ako poslední dvaja čo mali plný počet, ale po tomto zápase už má plný počet bodov len jedna jediná krajina zo všetkých 16 na šampionáte. A je to práve Švajčiarsko, ktoré polovičným náskokom šokujúco, trošku pre mňa šokujúco, ale zase na veľké prekvapenie zdolalo Kanadu 6-3. Takže síce opäť bo bohatá golová nadielka, čo je pekné, ale poraziť Kanadianov v pomere o polovicu a ešte u Švajčerov. Ja som hovoril, že ja sa tých Švajčerov bojím ako svinia a mal som zase pravdu a ešte o polovicu zdolali Kanadu tiež veľkého favorita na titula vlastne uradujúcich majstrov sveta, Takže vidíte to. Takže Švajčiarsko vyhrá, vyhralo 6-3, no a tým sa Švajčiarsko stáva posledným týmom na šampionáte, ktorý ne, nestratil ešte ani jeden jediný bod a má aj tým pádom na prvom mieste v našej skupine, a, ale to až o chvíľu. No a ďalší domáci zápas Fínov proti Rakúsku a Fíni si opäť podobne ako včera proti Britom hladko poradili. Tentokrát o polovicu menej golov síce strelili, ale je to tak či tak čisté víťazstvo 3-0 nad Rakúšanmi. Takže Rakúšania už dneska nešokovali domácich Fínov, ale trošku ich pre, prešokovali, dalo by sa povedať. Takže gratulácia domácim Fínom a tiež aj obrovská, naozaj fakt úprimná gratulácia Švajčiarom, že porazili Kanadu, naozaj niečo neuveriteľné. A ešte s polovičným po pomerom, akože wow, musím povedať. No a dnes nás čakajú ešte posledné dva zápasy, obidve začínajúce o zhruba hodinku, o 19.20 nášho času. No a čaká nás predposledný šiestý zápas a minimálne možno aj predposledný zápas na šampionáte našich Slovákov, pretože dnes nás čaká zápas proti Taliansku. E, veľmi dôležitý zápas, opäť raz e, pomerne jednoduchý súper, e, tak uvidíme, či to dneska potvrdíme, ale dôležité budú tri body pre nás, pretože pokiaľ dnes stratíme body, čo by len remízou. Už, ke, už keď len jeden bod stratíme, tak už je jasné, že už tento rok do štvrťfinále nepostúpime. No a už budeme bojovať iba o to, aby sme neskončili poslední v našej skupine a aby sme ešte nebodaj, neboli e, zosadení do nižšej divízie, čo by bolo veľmi nepríjemné. A už sa ináč vie, že ktoré týmy postúpili do tejto najvyššej divízie alebo do najvyššej ligy pre budúci rok. No a budúci rok na Majstrovstvách uvidíme opäť Maďarov a Slovincov. Takže Slovinsko a Maďarsko sa budúci rok vracajú na najvyššiu súťaž. No a s najväčšou pravdepodobnosťou, vzhľadom na to, že MS-23 sa mali pôvodne hrať v Ruskom Petrohrade a Moskve, samozrejme kvôli vojne sa to nemôže v Rusku niečo uskutočňovať, tak s najväčšou pravdepodobnosťou práve v týchto dvoch krajinách, ktoré tento rok postúpili z druhej divízie do najvyššej ligy, tak by sa práve v týchto dvoch krajinách Slovinsko a Maďarsku budúci rok mal uskutočniť šampionát MS, takže v dvoch krajinách po niekoľkých rok, opäť po nejakej dobe a po niekoľkých rokoch, kedy sa tuším na posledný 2016 alebo 2015 hralo vo Francúzsku a Nemecku v dvoch krajinách jeden rok, tak opäť by sa malo v dvoch krajinách a to práve v Slovinsku, tuším v Ljubljane a v maďarskom Budapešti. Takže to by bola akože zaujímavá pecka teda. No uvidíme, uvidíme. Takže, takže už vieme, že Maďarsko a Slovinsko budú tie týmy, ktoré nahradia niektorý, niektoré týmy z obidvoch skupín pre budúci rok. No a pravdepodobne práve v týchto dvoch krajinách by sa budúci rok MS malo hrať. Tak uvidíme. No ale späť e, k dnešnému programu ešte. Takže Slovensko, Taliansko, takže veľmi dôležitý zápas pre nás musíme jedine získať 3 body. Pokiaľ získame menej ako 3 body z tohto zápasu, tak už je isté, že nepostúpime do štveť finále. A plus ešte k tomu, plus ešte k tomu, e, musíme potom už dávať iba pozor na chrbát, respektíve na to 8. miesto, aby sme sa tam neocitli, aby sme neboli zosadení do nižšej divízie za poslednú pozíciu v skupine. No a takisto dnes budú hrať vzájomne s nami aj naši bratia Češi a to proti Norsku, takže tam si myslím, že tam by Češi mohli tých Norov dať úplne v pohode. No a veríme, že aj my ako tak v pohode tých Talianov tiež dáme. No a nás potom budú jediný krát, čo budeme mať dva dní voľna, pretože až potom posledný zápas skupiny budeme mať až v posledný deň základných skupín v útorok 24. proti Dánsku, takže pre nás dobre, že dva dní voľna po tomto zápase, čo je super, ale či to budú už také, že povinné dva dní voľna, pretože e, že ešte budeme stále v tej nádeji, že môžeme postúpiť, alebo to už bude také zbytočné dni voľna, e, že keď pôjdeme do, do zápasu s Dánskom, že už vieme, že nič s tým nespravíme, takže že to bude len taká oddychovka doslova, tak e, to bude dosť dôležité po dnešnom zápase. No uvidíme. Takže aby sme si to zhrnuli, takže e, dnešný program e, obednejšie zápasy Dánsko-Francúzsko 3-0, potom USA-Švedsko po predĺžení vyhralo USA 3 potom Kanada-Švajčiarsko e, 3-6, no a domáce Fínsko si poradilo s Rakúskom 3 -0. No a dnes ešte potom večer zápasy Taliansko, Slovensko a Norsko, Česko. No a ešte sa poďme pozrieť na zajtrajší program, ktorý bude mať opäť raz len 4 zápasy a bude a vlastne dnešný deň je predposledný krát na šampionáte, čo máme najvyšší počet možný, najvyšší možný počet zápasov v jeden deň, teda 6. Posledný krát 6 zápasov v jednom dní už bude až na záverečný deň základných skupín, ten útorok 24. mája. Takže tak, takže tým pádom nasledujúce dva dní nás opäť budú čakať len po 4 zápasy, ale zápasy na pondelok si povieme až v zajtrajšom dieli. Takže čo sa týka zajtrajších zápasov, tak zajtra nehráme, ani Češi dokonca nehrajú, takže to nemusíme riešiť. No a zajtra opäť také, no, zajtra to budú trošku tak viacej e, outsiderské zápasy z tej prvej polovice dňa a potom z druhej polovice dňa to budú zase také komické zápasy, tak uvidíme ako to dopadne, no a pr prvý zápas Kazachstán-Nemecko takže Kazaši proti nám ako dobre vzdorovali tak uvidíme, že čo vymyslia na Nemcov tí by nám mohli trošku pomôcť, tí Kazaši pretože už teraz musíme trošku aj používať tú matematickú kalkulačku na tú bodovú kalkulačku no a Kazaši keby nám pomohli s Nemcami, tak to by bolo fakt super pretože tuším sú pred nami v tabulke, tak to by nám výrazne pomohlo potom, Ve potom Veľká Británia, Lotyšsko, outsiderský zápas, takže tam môže hocikto vyhrať. No a potom dva také komické zápasy, Švajčiarsko-Francúzsko, tak tam si myslím, že asi je jasný víťaz dopredu. A Švédsko-Norsko, tak tam asi tiež nemusíme dlho hľadať víťaza, ale môže sa všeličo stať a môže e, nás všeličo prekvapiť. Takže zajtrajší program Kazachstán, Nemecko, Veľká Británia, Lotyšsko, Švajčiarsko-Francúzsko a Švédsko-Norsko. Tak, to by sme mali, čo sa týka e, výsledkov včerajších dnešných zápasov, dnešný program, čo nás ešte čaká, čo bude zajtra, ešte čo bolo pred včerom, keďže sme včerajší diel mali trošku v netradičnom čase. No a posledná vec, na ktorú sa pozrieme v tomto dnešnom videu, tak sú samozrejme priebežné hodnotenia obidvoch skupín, tak poďme na to. V našej skupine je to veľmi jednoduché, pretože v našej skupine máme odohraté, všetci máme odohraté po 5 zápasov zo 7, tým pádom všetci už majú šancu hrať iba o posledných 6 bodov. No a naše Slovensko je na 5. mieste po 5 zápasoch so 6 bodmi. No a práve dneska, no a pardon, zajtra tí kazaši by nám trošku mohli s tým Nemeckom pomôcť, tak uvidíme, lebo už keby Nemecko vyhralo, tak Nemecko už bude mať viac menej istý postup, takže uvidíme, že ako to dopadne. Takže, takže tak. No a no a vlastne, keby, keby, Dánsko prehralo ten šiestý zápas, uh, už som zavodol, že proti komu, a my keby sme navzájom pro, A, tým, a my keby sme dneska vyhrali proti Talianom, tak by to bolo 9 a 9 bodov pre Dánsko a Slovensko na 4. a 5. mieste. A potom vlastne my budeme mať priamo s Dánmi ten vzájomný súboj o to posledné postupové miesto, to 4. postupové miesto. Takže uvidíme, že ako to dopadne. Uvidíme. Som veľmi zvedavý. Takže potrebujeme pomoc, aby ten, kto bude hrať proti Dánsku tentokrát, ďalší zápas, tak aby nám trošku pomohli s nimi, lebo pokiaľ Dánsko vyhra, tak bude mať 12 bodov a myslím si, že to bude asi konečná pre nás. Tak uvidíme. Uvidíme. Takže našej skup posledný tím, ktorý má plný počet bodov, ako sa hovorí, bez straty Kitičky, zatiaľ na tomto šampionáte je Švajčiarsko po 5 zápasoch plný počet 15 bodov, ako jediné. Už ani v skupine B nikto nemá plný počet bodov. Potom druhá Kanada, ktorá dnes prehrala práve proti Švajčiarsku v zájomnom súboji o víťazstvo v skupine, tak Kanada tým pádom 12 bodov spoločne s Nemeckom. Takže to znamená, že viac menej už môžeme povedať, že Švajčiarsko je prvé, ktoré má istý postup do play-off takže obrovská gratulácia Švajčiarom Kanada Nemecko pokiaľ si to potvrdia v tom šiestom zápase a získajú aspoň tých 15 bodov tak myslím si, že máme ďalších istých dvoch postupujúcich zo skupiny no a, no a keby nám pomohli e, tí, čo budú hrať proti Dánom ten šiestý zápas keďže vieme, že my proti Dánsku budeme hrať posledný vzájomný zápas číslo 7 tak e, uvidíme uvidíme, že ako to dopadne takže stále posledný tým, ktorý ešte ani raz nebodoval na šampionáte je práve Kazakstan čo si, čo si udržali túto povesť aj po našom zápase, aj keď o toho nemali ďaleko takže 0 bodov pre, pre Kazachov no a Taliansko jediná remi za 1 bod 6. Francúzsko 5 bodov 5. naše Slovensko 6 4. Dánsko 9 3. Nemecko a 2. Kanada po 12 bodov a, za, a už asi s istým postupom, istým v Švajčiarsko 15 bodov. No a skupina B, tam je to trošku rozhádzané, pretože, niektoré tí, pretože napríklad Česko má iba 4 zápasy, tiež s Norskom a niektoré týmy už majú 5 alebo 6 zápasov, takže tam je to dosť rozhádzané tie e, zápasy, takže tu je to také nepresné. No ale Fínsko čaká už len jeden jediný zápas, takže oni môžu maximálne získať 19 bodov a. Keby Švédsko obidva posledné zápasy vyhralo, tak, to je dohr tak by o bodík im nestačili na víťazstvo v skupine. Takže, takže záleží od zápasu Fínska. Takže pokiaľ Fínsko vyhrá za plné tri body a Švédsko nech sa hoci hociako v posledných dvoch zápasoch, tak už pred Fínskom neskončia v tabulke. Tým pádom Fínsko to má vo vlastných rukách, aby vyhralo tú svoju domácu skupinu, tak budeme im držať palce. Tým pádom druhé Švédsko 12 bodov, tretie USA 10, ktoré, ktorí sa postupne zachraňujú, spoločne s Čechmi sa už postupne zachraňujú z tých nižších pozíc a už e, tým pádom by aj Česko postúpilo, ktoré má výhodu, že má len 4 zápasy, takže ešte môže získať až 9 bodov, čo je dosť, takže uvidíme, či sa im to podarí. Potom 5. lotisko, e, po 5 zápasoch 5 bodov, čo vôbec není zlé, stále majú šancu teoretickú a takisto aj Norsko prekvapujúco má ešte celkom dobrú šancu majú 5 bodov po len po 4 zápasoch takže oni majú ešte 3 zápasy k dispozícii a 9 bodov no a Rakúsko, ktoré síce zbierajú iba remízy, ale 4 body stále sú ešte no vlastne už majú iba jeden zápas pred sebou, takže myslím si ak správne počítam tak asi Rakúsko už je viac menej isté že asi ani nepostúpi prvý istý nepostupujúci do play-off, pretože pokiaľ Česk lebo Česko má až 3 príležitosti a Rakúsko už iba posledný zápas ich čaká. No tak e, dosť, nepríjemne, dosť nepríjemne, že tu je to tak rozhádzané, že nemajú všetci rovnaký počet zápasov, ináč čo by sa trošku potom lepšie orientovalo. No ale uvidíme, uvidíme. Takže Británia má ešte 2 zápasy, takže tá už 6 bodov môže získať, tá už viac menej asi tiež nepostúpi. Takže Rakúsko-Británia už viac menej asi nepostúpia, ale Norsko má výhodu, že ešte 3 zápasy má pred sebou, takže ešte 9 bodov môže získať, čo je naozaj veľa. A v podstate ešte aj Lotisko má teoretickú šancu, keďže má až 2 zápasy. Česko má úplne že super výhodu na tom 4. mieste, že len 4 zápasy má odohraté. No uvidíme. Takže dámy a páni, to by sme mali. Snad som na ich nezabudol, snad som povedal všetko, čo som mal. No a to je dámy a páni v zápäti pre toto video už naozaj všetko. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť, trošku opäť dlhšie video, keďže sme si tu museli trošku dotiahnuť tú ako keby stratenú dobu, keďže tam to v predchádzajúcich dňoch bolo trošku také kolísave v tom e, harmonograme, ale našťastie sme to dotiahli a už ten no a už ďalšie diely by mali mať klasicky tak 15 až 20 minút, dneska to bolo o trošku dlhšie, tak snad sa za to nebudete hnevať. Dámy a páni, to je ale pre dnešok všetko. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám aj dnešné video z tejto našej špeciálnej série MS22 z fínsky Helsing a Tamper páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezaujíte pod hociaké moje video, kliknú na to veľmi zácen tlačítko odoberať a vedľa neho... A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanály. Plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde všetky moje vzdialené videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to už je dámy a ja, páni pre dnešok naozaj všetko. Ja sa s vami lúčim. Verím, že sa vám aj dnešné video z MS-22 vo fínskych Helsinkách a Tamperách páčilo. No a budem sa na vás tešiť opäť, opäť e, zajtra. Už pri takom opäť klasickejšom dieli z tejto série. Takže do tej doby sa majte krásne. Užívajte si dnešný deň. Užívajte si hokej. fantite našim Slovákom v dnešnom zápase proti Taliansku. No a uvidíme, že či už zajtra budeme istotne vedieť, že či to ešte môžeme dať na to štveť finále, alebo či po dnešnom zápase s Talianskom už budeme mať istý koniec na šampionáte po útornejšom zápase s Dánskom. Tak, držte palce Slovákom, fandite hokeju a teším sa na vás pri tejto sérii opäť zajtra. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň. No a do ďalších videí z tejto série zatiaľ do skorého videnia priatelia zatiaľ sa majte